V dnešnom videu si povieme 5 dôvodov, prečo prísť na výstavu Kam na Vysokú. Úplne prvý a najdôležitejší dôvod je to, že všetky výstavy Kam na Vysokú sú úplne zdarma. Predsa len sme študenti, kto má mať peniaze na výstavy. Taktiež vo väčšine prípadov práve vaša stredná škola, či už odborná alebo gymnázium, o týchto výstavách vie a preto je dosť možné, že vás na nejakú z nich zoberia. Ďalším veľmi dôležitým dôvodom je práve cestovanie. Výstavy Kam na Vysokú budú takmer vo všetkých regiónoch po celom Slovensku. To znamená, ak si z východného Slovenska, tak budú na východe, ak si zo stredného Slovenska, tak budú na strednom Slovensku a samozrejme, ak si zo západu, tak budú na západnom Slovensku. Ďalší dôvod číslo 3. Ak sa nachádzaš v situácii, že stále nevieš svoj obor alebo prípadne nevieš kam smerovať, tak práve na týchto výstavách budú kariérni poradcovia, ktorí ti s týmto problémom vedia pomôcť. Štvrtý a jeden z najhlavnejších dôvodov, prečo prísť na výstavy, je to, že na tých samotných výstavách budú študenti a profesori z daných vysokých škôl, ktoré na výstavy prídu. Máte naozaj výbornú možnosť a hlavne je to obrovská výhoda, že na tých výstavách budú študenti a samotní profesori, pretože vám vedia povedať viacej také inside info, ktoré by ste sa nedozvedeli na iných DODčkách. No a na záver, piaty dôvod je ten, že na samotných výstavách budú najvýznamnejšie školy z celého Slovenska a taktiež aj vysoké školy z Česka. Tým pádom máte výbornú možnosť urobiť si svoj prehľad a rozhodnúť sa, čo chcete študovať. Naozaj neváhajte, príďte a hlavne zisťujte a veľa sa pýtajte, pretože v tomto veku to, čo si už sami nezistíte, tak vám nikto nepovie. Takže naozaj tie výstavy sú výborná možnosť, ako získať informácie a rozhodnúť sa. Takže sa na vás tešíme a vidíme sa na výstavách.